Predstavte si spoľahlivosť. Predstavte si bezpečnosť. Predstavte si na dotyk jemnú, vo vnútri pevnú, dokonalú podlahu. Predstavte si Europack. Spoločnosť Europack Slovakia vie svoje o priemyselných podlahách, pretože ako jediná v strednej a východnej Európe je výhradným dovodcom veľkoplošných PVC podláh. Ide o špeciálnu dlažbu Trudek, vyrábanú vo Veľkej Británii. Dlažba Trudek predstavuje mimoriadne kvalitný tvrdený PVC materiál. Vhodný na všetky druhy povrchov, odolný voči akýmkoľvek podmienkam a nečistotám. Spoločnosť Europack poskytuje bohatý sortiment podláh Trudek. Či ide o priemyselné, garážové alebo fitness podlahy, na všetky sa vzťahuje záruka až do 25 rokov. A teraz si predstavte, že už si nemusíte predstavovať nič. Pretože vaša firma je kvalitná od podlahy. Máte zlé sny? Odkedy ste si dali liatu podlahu? Nie. Europack. Pokládka. Trudek PVC podlahy majú kvantum výhod. Prenosnosť, protišmikovosť, sú vhodné na nerovný povrch. Redukujú hluk a vibrácie. Zvládajú statickú i dynamickú záťaž. Ich dominantnou vlastnosťou je rýchla inštalácia bez nutnosti lepenia a dlhá životnosť. Čistenie. Čistenie podlahy rotačnou čističkou je najrýchlejší a najjednoduchší spôsob údržby. Pri kúpe vám odporúčime vhodné čistiace prostriedky. Nech ide o priemyselné alebo garážové podlahy s hladkým či vrúbkovaným povrchom, alebo fitness podlahy so skrytými hranami. Dlažba od spoločnosti Europack je vhodná do obchodov, fitness centier, garáží, skladových priestorov, autoservisov, nákladných výťahov či výrobných hál. Europack. A vaša firma je kvalitná od podlahy.